je tomu 21 rokov a stále som tu. A myslím si, že som sa našla v tejto práci. Pripravovali sme deti na prvé sväté prijímania, na rómske sväté omše, zakladali sme zbory, mali sme tanečný súbor Romanoilo, ktorý ešte funguje doteraz, ale už v takých obmedzených možnostiach, lebo tí mladí sa už vlastne vystriedali. Keď spoznávaš viac ľudí a poznáš tie ich osudy a dokážeš s nimi spolucítiť, dokážeš im nejakou formou pomôcť, tak to zväčší to tvoje srdce o ten rozmer, že nie iba v svojej rodine dokážeš niečo dávať a obetovať, ale dokážeš to robiť aj pre iných ľudí. Potrebujú cítiť, že ich máš rád, že ich človek akceptuje takých, akí sú. Ale dôležité je poznať osudy tých ľudí. Nevravím, že poznám všetkých Rómov v Stropkove, ale väčšinu poznám, oni sa radi otvoria. Ty vlastne sa snažíš potom tých ľudí nesklamať a robiť pre nich, čo je v tvojich silách. Samozrejme, že táto práca nie je o jednotlivcovi, táto práca je v podstate o tom kolektíve, o ľuďoch, ktorí tu prídu, ktorí tu pracujú, o ľuďoch, ktorí tu pracovali a ktorí zanechali nejakú stopu. Aj napriek všetkým tým problémom, napriek všetkému, čo sme tu vlastne spolu prežili, či dobre, či zlé, má zmysel túto prácu robiť a pokračovať v nej.